Takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa. A dneska to je znova z Minecraftu. Dostal som sa pod posteľ. Tak dám si sem drevo. A log. Nejak dajme tomu takto. Tak. Ideme ťažiť drevo, lebo potrebujeme na napríklad strechu a všelijaké ďalšie veci, takže poďme sa pustiť do toho. Vidím, že nejaké stromy tu už vyrastli. Endermani a creeper. To je fakt... Poča! Som sa zlakol, že čo ma to hitlo. Už sa náš domček troška začína rýsovať. Naťažím asi, že stack dreva a to bude stačiť. Takže idem. Ja tento strom nebudem ťažiť, ja neznášam tieto stromy ťažiť, to je strašne otravné. Tak, už máme trocha dreva. Aspoň 32 minimálne, aspoň 32. Tak potom ešte naťažím. Aspoň 32. Neviem, či sa náhodou troška nestmieva. No jasné. A za chvíľku bude noc, však čo? Tak. Ešte si vyťažím 2 stromy. Ešte tento. Tak, idem domov. Tak, idem sa vyspať. Tak. Toľko to dreva zatiaľ stačí. Niekde... No, to ešte premýšľam. Tak, zoberiem si takto nejak. Toto si dám sem napríklad. No. Zoberiem si napríklad 4 logy. Tak, urobím si trapdoory. Ešte jedný. Lebo ja vám ukážem, čo ja vlastne chcem. Tak, mám trapdoory. Dám si to sem. Tak, takže 3 bloky vysoké. A ešte 3 trapdoory. Tak, dám si troška dreva. Tak, a ešte raz. Toto si dám naspäť. Tak, mám trapdoory. Dám si sem. Neposuniem to sem. Alebo vieš čo? Nie, ja to nechám tu. Tak. Počkaj, keď vchádzam do domu. Ok. Tak, zoberiem si tyčky. Trošku dreva.
Počkaj, vlastne na čo som craftil to drevo? Ja to drevo nepotrebujem. Ja som dobrý. Tak, teraz dáme to sem a ja chcem takto a takto to bude liesť. Tak. A čo mám ešte ten trapdoor? Tak toto si zničím a sem chcem trapdoor. Tak. No, mám to. Toto si dám naspäť. A teraz podlaha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Tak zoberiem si 45. Rozdelím si toto na polku. Troška si vykraftím. 4, no, aspoň 22. Ešte takto si zoberiem. Asi, že nejak takto si to dám. Nejaké si tu odložím. Tak, ideme urezávať. Moja obľúbená časť. Pretože to je tak satisfying. Milujem, keď sa mi rozbije na tom sekerka, takže... Neviem, čo robím, ale... Tak. Tak, mám. Ešte tieto si orežem. Tak. Už mám. Zoberiem si ešte sekeru, urobím si. Tak, mám sekeru. Toto si tam dám naspäť a vyťažím si. A idem robiť podlahu. Takže... Počkaj, ja to chcem mať 3 bloky vysoké. Takže... Znamená to, že my tieto steny budeme musieť o bloky urobiť vyššie. Takže ako keby... OK. Ešte jeden... Nie, ešte jeden nie. Čau, zombík. Díka za XPčka. Takto nejak. Neviem. Takto. Takto. Ešte aj toto vyťažím. Tak. Takto a takto. Tak, mám. Ešte takto, no. Tak som spadol. Ten jeden rebrík sa nám vlastne bude hodiť. Tak. Mám. Takto, takto. Tak, mám. Tak. Dám sem ouky.
oak planky. Tak. Tak. Takto. Takto a trebárs. Aj takto. Tak takto zrovna nie. Napríklad takto. Mám to. Teraz. Ja si tam premiestním asi... No to až potom si tam premiestním posteľ. Toto si dám sem. Tak, mám. Idem hore. A teraz chcem urobiť strechu. A na to potrebujem drevo. Toto sa bude akože hodiť, toto birch drevo. Urobím taký divný dizajn. Tak, mám drevo. Ešte aj toto birch. Tak, mám. Teraz zo všetkého vykraftíme schody. Tak. Mám. A môžeme ísť na to. Uvidíte, jak to ja vlastne chcem. No, musíme zvýšiť tieto steny. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 logov. Tak, idem sem. Idem na nejaký iný strom. Tak, napríklad tento. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, 1, 2, 3, 4, 5. To nám presne vyšlo. Tak, čau ovca. Sem hore idem. Tak. Mám. Potom dorobím to cobblestone na toto. Toto si dám do čestky. Toto potrebujem. Tak drevo najprv dáme. Toto zničíme. Tak, mám. Urobím toto. Dám sem stone, brick, toto. Tak. Nevyšiel mi kameň. Dostávam to, idem sa vyspať. Tak. Idem si pre kameň. Tu asi nemám. Nie. Idem si načažiť ale 12 cobblestone minimálne. Takže tak. No mám. Dobre, mám. Obidve tieto vypiecť. Dobre. Toto si sem... Nie, do crafting table sem. No. Toto. Tak. Toto mám. Najem sa. Tak. Jeden kameň mám.
Druhý kameň mám. Tretí kameň mám. Ešte jeden. Tu ešte jeden. A tu. A toto dáme sem. Dobre, mám. Tak, ideme. Teraz to sem dám. Tak. Tak. Tu sú 3, tak sem dám toto. Tak. A ešte takto. Tak. No, dám si to do častiek. Myslím si, že pre tento part by to mohlo byť všetko. Tak užívajte a majte sa.